skromne. Hrali sme, čo sme mohli, prvú tretinu sme celkom vydržali, ale už sme nevládali, boli sme fakt vyčerpaní, snažili sme sa od začiatku zápasu, ale nešlo to. Uh-huh. Výsledok hovorí za všetko, 10-0 Košice, poctivou prácou, bruslením nás prehrali. Jasné, v závere ste mali pár šanci, škoda, že aspoň ten čestný gólik nepadol? Snažili sme sa, ale už vysilení po celom zápase a celých 60 minút sme dreli a nepadlo to tam. Brankár podržali, mali sme aj v prvej tretine nejaké dva odjazdy, 2-1, ale Pokovičany podržal svoj tím, kvalitný brankár. Takže... Uh-huh.